No, má koľko rokov? 40 dačo iba, ne? Uh-huh. Na iba, podľa mňa, tak 48, ale niečo také. No, tak okolo 50 kg má isto. Tu môžu s mojou mamou chodiť. To je vysok šepačo. Ja som tesla, môj tatko bol hospodár Martin. Nechcel. Ja som vyrastala niekde pri slipkách. Pri kravách. Splodený na farme, nie, Julia? No, to kakas. Určite by som nemala také ambície byť celebrita, keby sa narodil na dedine. Na východze. No, na východze. Som rada, že som... Rada, že som. Som rada, že som takéto... Dobre mi je.